láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Aj bratia, sestry, aj túto dnešnú sobotu môžeme takto krásne zasvietiť naše Pane Mári. Môžeme zobrať, nakoľko nie je nejaká povinná spomienka, aj svetlú omšu zo spomienky na Panu Máriu v sobotu. No a zameriame sa potom aj pri hovore na veľmi pekné dnešné evanjelium, ktoré nám bude dávať rôzne myšlienky a možno, že si aj niečo povieme zo života svetca, ktorý sa môže spomenúť práve dnešný deň, a to je svätý Tomáš Mór, alebo svätý Tomáš Mórus, ako ho poznáme. Životopis o ňom volá sa Umri Blázon a je to veľmi zaujímavý svetec, ktorý zomiera za vieru pre cirkev a zároveň aj pre vernosť svätého Otca približne okolo roku 1560. V tejto chvíli si oľutujme zomierali. Pane Ježiš, Tvoja Matka Mária bola nepoškvrnená nad našimi, nad nami hriešnými, Pane smiluj. Tvoja Matka ťa s láskou prijala, sprevádzala ťa na životnej ceste a verne stala pod krížom, keď si za nás umieral, Kriste smiluj. Svoju Matku si vzal do neba, aby bola našou kráľovnou a rodovníčkou, Pane smiluj. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Amen. Modlíme sa. Milosrdný Bože, buď nám ochranou našej slabosti a keď slávime spomienku na nepoškvrnenú Božiu rodičku, daj, aby sme na jej príhovor dokázali povstať z našej nepravosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky. Amen. Čítanie z druhej knihy Kroník. Po Jadovej smrti prišli ľudské knížata a poklonili sa kráľovi. On očarený ich úslužnosťou počúval ich. Opustili chrám Pána Boha svojich otcov a slúžili posvetným kameňom a modlám. Pre tento hriech doľahol hniev na Júdu a Jeruzalem. Posielal k ním prorokov, aby sa vrátili k Pánovi, ale nechceli počuť ich napomínanie. Vtedy Duch Boží zahalil Zachariáša, syna kniaza Jojadu. On si stal pred ľud a povedal mu: Toto hovorí Boh. Prečo prestupujete Pánove príkazy? To vám nemôže osožiť, pretože ste opustili Pána, On opustil vás. Oni sa proti nemu sprisahali a podľa kráľovho rozkazu ho ukameňovali na nádvorí Pánovho domu. Kráľ Joás si nespomenul na dobrodenie, ktoré mu preukázal Zachariášov otec Jojada a zavraždil jeho syna. On umierajúc povedal: Nech to Pán vidí a nech sa pomstí. O rok proti nemu tiahlo sýrske vojsko, prišlo do Judska až do Jeruzalema a vyhubilo všetky knížatá ľudu a celú korisť poslalo kráľovi do Damasku. Hoci prišlo veľmi málo Sýrčanov, Pán im vydal do rúk veľmi veľké vojsko, lebo opustili Pána, Boha svojich otcov. Aj nad Joásom vykonali potupný súd, nechali ho ťažko chorého a odišli. Potom sa proti nemu sprisahali jeho sluhovia na pomstu za krv syna kniaza Jojadu a zabili ho na jeho dôžku. Zomral a pochovali ho v Dávidovom meste, ale nie v kráľovských hroboch. Počuli sme Božie slovo. Pánovo milosrdenstvo trvá na veky. Zmluvu som uzavral so svojím vyvoleným, svojmu služobníkovi Dávidovi som prisahal, na veky zaistím tvoj rod a postavím tvoj trón, čo pretrvá všetky pokolenia. Na veky mu svojom jeho zachová a pevná bude moja zmluva s ním. Jeho rod udržím na veky a jeho trón bude
ako dni nebies. No keď raz jeho synovia môj zákon opustia a nebudú kráčať podľa mojich príkazov, keď moje ustanovenia znesvetia a nezachovajú moje predpisy, potom ich priestupok trstenicou potrese a ich neprávosť chorváčom. Ale priazeň mu neodopriem a neporuším svoju vernosť. Ježiš Kristus, hoci bol bohatý, stal sa chudobným, ale aby ste sa vy jeho chudobou obohatili. Pána s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, pretože buď bude jedného nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude pridržať a druhý bude opovrhovať. Nemôžete slúžiť aj Bohu aj mamu. Preto vám hovorím, nebuďte ustanostení o svoj život, čo budete jesť, ani o svoje telo, čím sa zaodieť. Či život nie je viac ako jedlo a telo viac ako jedlo. Pozrite sa na nebeské vtáky. Nesejú ani nežnú, ani do stodbo nezromažďujú a váš nebeský Otec ich živí. Nie vy ste oveľa viac ako oni. A kto si z vás môže starostiami pridať čo len ľahké svojmu životu? A čo tak staráte sa o svoj odev? Pozrite na polné ralie, ako rastú. Nepracujú, nepradú a hovorí vám, že ani Šalamún celé svoje slave nebol oblečený tak ako jediná z nich. Keď teda takto Boh oblieka plnú bylinu, ktorá dnes je tu a zajtra ju hodia do pece, o čo skôr vás by malo verli. Nebuďte teda ustarostení a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čo si oblečiť. Veď po tomto všetko sa zhľadajú pohľadne. Váš nebeský Otec predsa vie, že toto všetko potrebujete. Hľadajte teda najskôr Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť, a toto všetko dostanete navyše. Preto nebuďte ustarostení o zajtrajšok, zajtrajší deň sa postará sám o seba. Každý deň má dosť svojho trápenia. Počuli sme slovo Pánovo. Aj bratia, sestry, naozaj veľmi veľa myšlenia nám dáva, aj toto dnešné evanjelium. Ustarostenosť, každý deň má svojho trápenia, spoľahlivosť, aby sa človek spoliahol na Božie slovo. Ale môžeme začať to vetou alebo slovami Pána Ježiša. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, pretože buď jedného bude nenávidieť a druhého milovať, alebo jedného sa bude pridržať a druhým opovrhovať. Nikto nemôže slúžiť. A práve je dnes teda nepovinná spomienka na svätého Tomáša Móru, alebo Tomáša Móra. Myslím, že asi mnohí, väčšina z nás, vás, veľmi dobre poznajú životopis. Slúži len jedinému pánovi, a to je Boh. Je to človek, ktorý sa narodil v roku 1477, bol veľmi múdry, keď bol malý, vyrastal v Londýne, neskôr rozmýšľal nad duchovným životom, ale bola taká známa jeho láska aj v politike, ale nie k politike voči nejakým zárobkom, ale k tomu, aby mohol doslova slúžiť druhým ľuďom. Bol známy tým, že ministroval ako dospelý človek. A sám hovorí aj neskôr, keď bol kancelár po anglickom kráľovi, to znamená druhý muž krajine, tak rád hovorieval, radšej slúži pri svetom, že ako ministrant, ako premiér tejto krajiny, pretože tam slúži Boh. A tento kráľ, približne týmito slovami to povedal, tento kráľ tu nebude na veky, ale Ježiš je tu na veky. Takže takto sa rozdával v službe Bohu.
vstupuje do manželstva. V prvom manželstve má Panny požehná tri deti, v druhom, keďže mu som jedná manželka. Zobrá si potom druhú a s tou má ešte ďalšie dieťa, čiže spolu 4 deti. 3 dcery, 1 syn. Príkladne ako kancelár, ako premiér anglického kráľovstva, ktorý má pod sebou ministrov, sa stará, slúži ľuďom, slúži Bohu, slúži svojej rodine, nie dvom pánom. Áno, má jedného pána. A to je od detstva jeho priateľ Henrich. Henrich VIII, ako poznáme z nej. Sú veľkí priateľmi, spolu vyrastli. On mu zveril tento úrad, ale keď neskôr, Henrich VIII začína žiť zlým manželským životom. Keď dá popraviť prvú ženu, aby si zobral druhú a potom druhú prepustil, aby si zobral tretiu, a tak to skončil až pri šiestej manželke. Už mu neslúži. Vyčítam, to povie, ja ti nemôžem slúžiť, aké sme priatelia. Von pánu slúžiť nemôžem, ja mám svedomie. On vie, že doplatí na to jeho rodina, že mu hrozí dokonca trest smrti. Tedy robí Henrich VIII ten zúfalý čin, a to je to, že sa odčlenil katolíckej cirkvi, povie tie pamätné slova, keď ma pápež nechce rozviesť, tak ja sa vyhlásim za pápeža v Anglicku. A vlastne takto vzniká anglikánska, alebo tá anglická cirkev, ktorú teda vidí kráľovna alebo kráľ už podľa toho, čo v Anglicku alebo v tom kráľovstve britskom teda presne majú. Drahí bratia a sestry, čo nasleduje vezenie? Dnes sme mohli aj čítať v kňazskom reviári veľmi bolestivé, ako prichádza za ním táto dievka, ktorá bola manželka, keďže prvú pochoval, bol vdovec a tá ho prosí. Stačí tak málo slúbiť prísahu, niečo tam podpísať, vráti sa k nám, k milovaných rodine. Sám priznáva sám, napriek tomu, že bol veľmi aj taký humorný a bol to veľmi dobrý teda človek, priznáva sa, ako to lámalo aj tomu väzeniu. Stačilo tak málo podpísať, nikto nemusel vedieť. Mohol sa vrátiť, dobre, nemusel byť premiérom, ale aspoň sa mohol vrátiť po svojej rodine. A takto vedel, že ho čaká trest smrti. A keď ho nedokázal jeho priateľ od detstva Henrich VIII zlomiť, tak toto podpísal o ortier, alebo teda rozsudok smrti. Zomiera práve tento veľký, nielenže politik, ale veľký človek, milovaný otec rodiny, potom zomiera sťatí. Keď sa nám pozerá jeho priateľ Henrich VIII na popravu, tak pohrdavo povie dve slova, umri blázon. A to je ten názov románu, alebo životopisu, ktorý je o Tomášovi Morusovi, alebo o Tomášovi Morovi, aj v našom slovenskom jazyku. Nemôžete slúžiť, dnes sme počuli dvom pánu. A on tak ja. Keď videl, že tu ide za hranu, tak sa rozhodol, stalo ho to život. Stalo ho to navonok na chvíľu vzdialenie sa milovanej rodiny. Ale je pre jedný nebeské kráľovstvo aj to stretnutie aj s jeho rodinou, ktorú tak veľmi miloval. To premiérske kreslo nestalo za to, aby zradil Pána Boha. Krásne poučenie aj dnešnému evanjeliu. Sestry, Panna Mária je veľký vzorom nášho života, pokore, modlitbe a plnení Božej vôle. Tieto spoločné modlitbe na jej rodovanie prosme nášho najmilostivejšieho Pána. Bože, požehnávaj svätého otca Františka a našich biskupov, kňazov a diakonov, aby tak ako Panna Mária vždy ochotne plnili Tvoju vôľu. Pane, ochraňuj všetky národy a ich predstavených, aby tak ako Panna Mária vždy zotrvávali v Tvojej prítomnosti a žili podľa Tvojich príkazov. Otče, posilňuj všetkých trpiacich a núdznych,
aby tak ako Panna Mária vedeli s pokorou znášať svoju bolesť a oddane Ti slúžiť. Bože, veď všetkých kresťanov, aby tak ako Panna Mária ochotne počúvali Tvoje slovo a uchovávali ho vo svojom srdci. Pane, zachovaj náš národ v jednote a svornosti, aby tak ako Panna Mária, naša patronka, svorne kráčali v ústretí večnému nebeskému kráľovstvu. Oče, stoj pri všetkých umierajúcich, aby tak ako Panna Mária raz čistou dušou predstúpili pred Tvoju tvár. Pane Ježišu, prosíme ťa za zosnulého Šimona, Pavlínu a Karola, za to ich obetujeme dnešnú svetú omšu, prosme Pána. Dobrotivý Oče, vypočuj naše prosby, to my voláme Tebe, utiekame sa pod ochranu Panny Márie. Aby sme sa stále zdokonaľovali na ceste života a pripravovali sa na stretnutie s Tebou skrze Krista nášho.
vezmite a jedzte z ním všetci. Lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne povedal, vzal aj znova sa dával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z ním všetci. Lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechu. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamäť. Veľké je tajomstvo viery. Slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna. Obetujeme Ti, Pane, chlieb života, kali spás. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodný stav pre Tvojho tváru a Tebe slúži. Pokorne Ťa prosíme, nie na všetky, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi združili v jednom duchu. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a príď dokonalá nás. V jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Tomášom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na svojich služobníkov Šimona, Pavlínu a Karola, ktorých si z tohto sveta povolal. Keďže sa stali podobnými Tvojmu Synovi smrti, nech sa mu pripodobnia aj v jeho smrti. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli nádej na skriesení na všetkých, ktorí Tvojí milosti odišli z tohto sveta, príjmi do sveta svojej tváre. Prosíme Ťa, zmiluj sa nad nami všetkým, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pánom Máriou, so svätým Jozefom Ježenichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal veko zaľúbenie, aby sme Ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a Kristom. Máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote Ducha Svete, všetku úctu a slávu po všetky veky. Amen. Prijali sme Ducha Svete, ktorého sme sa stali Božími deťmi. Preto sa usmelujeme. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, nebuď vôľa Tvoja, ako nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neveď nás do pokušenia. Prosíme Ťa, Pane, spáľ nám všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a pridá milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy ochránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dám. Nehľadí na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle je milosti vodami pokoja jednoty, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky. Amen. Pokoj Pánu, nech je vždy s vami. Dajte si znak. Tak nech je medzi nami. Sníma hriechy sveta.
blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Pána. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu. Pane, povedz vás slovo a duša mi pozdraví. Pane, prijali sme sviatosť večnej spásy pri spomienke na Matku Tvojho Syna. Daj prosíme, aby sme sa tešili z plnosti Tvojej milosti a pociťovali spásne účinky skrze Krista, nášho Pána. Amen. Aj bratia, sestry, drahí putníci, možno aj tým najkrajším vzorom popri svätom Tomášovi, aj teda v duchu dnešného evanjelia, o službe dvoch pánov je práve pre nás, Pána Mária. Sobota. Ja som žobnica Pána. Neslúžila dvoch pánov na dve strany a tak ďalej, ale slúžila Bohu. Aj keď táto služba bola niekedy ťažká, bolestná, keď stala pod krížom, keď držala v náručí na chvíľu mŕtvého svojho syna. Ale potom prišla veľká radosť.
ako matka, ako služobnica, spalestiu takto uctievame ako matku cirkvi a zároveň naozaj krásny vzor Božej služobnice. Nemôžete slúžiť mu, Pán. Nech nám, Pana Mária, pomáhaj pochopiť aj tento svoj životný príbeh. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte.